Nerob. Čaute ľudia, tu je Tobias a... čaute ľudia, tu je Matej a... Matej a Tobias. Nie, ešte raz. Čaute ľudia, tu je Matej a... Tobias. Dneska si A choď už turiti. Ľudia, Tobias, musel si ma fakt hitovať, musel si. To sa nerátalo, lebo to budeš taký debil, že musí proste zabiť. On si dá čo skúšať. Hra. Zbraň. Mám novú zbraň, ktorá dáva 45 HP. Však to je sajfa. Táto. Daj práve tlačítko. Wow, viem. Kde ticho, teraz daj napadne. Dobre, ľudia. Kúkajte pán. Ľudia, to sa neplatí. Ale platí, ty neplatíš. Ľudia, máme až novú myšku, ja si možno aj streamovať budem, ale neviem. Asi nie, Ľudia, ja mám novú myš za 21 €. A ja mám za 120. Určite mi 8 € koľko stala. Či 50. O 70 € som sa pomýlil. Nie, stala 40, aby ťa to Nie, zaujímalo. 50. Však ja tu mám krabičku a tam mám napísané, že 50. €49,99. To som nechal. Nechal. Prečo mi nefunguje? Easy for ends. Puter. Ja som debil. Easy for ends. Puter, pens. No, prečo skapal? Ja som bol na budove, odbuchol som sa raketometom a odletel som pod mapu. Keď na tvojom meste by som dal snajperku, ale dobrá. Čipy. Prečo na videu už som taký slabý? Ha? Hlava! Mám jeden kľúčik. Okay. Ľudia, ideme ešte proti sebe a potom si dáme 2v2. Teraz ideme 2v2. Nie, ešte dáme jedno kolo. Nie. Ale dáme. Ja som 2 versus 2 čakám. Nie. Poď ešte jedno. Poď. Bude dlhé video potom. Poď sem, to je ešte jedno voľné. Ahoj, Matej. Hasiči do piči, dneska sa nesvičí. Tak to je dáme. Easy for ends. Dám random. Puter. Random. Ty dal spleše. Tak, raketom. Nie. O kurva, raketa. Jeden skúšal hejky určite, lebo dostal jeden ban. Jeden málek ban. Brusek málek ban. Čo ti dal? Iba náhle umieril. Ten brusák. Potom nerusák, to je dobrý. A ty kokos, oni idú hneď po mne. Taká nie tá hra, keď som na mobile.
Však majú, vieš aký level? 27 a 6. Ale tak nejak vyhrá. Lebo som mal snajperku. Dám si inú. Dám si Nie. Daj si raketomet. Nedám. Či RPGčko. Ani Proste ma nejako trafí. Táto moja najobľúbenejšia. Rrrr. Čak som mu dal hlavu dvakrát. Bro! Ale tam dieťa. Čo? Práve na nikoho, to si dá? Healuj sa, Matej, hej, healuj. Čo gáv som si dal healy. Dať sa na jednu, som povedal, si mŕtvý. No a čo sa budem snažiť? Ubral si mu aspoň niečo. Hej, tomu obidvom som dal 4 krát hlavy. A tak Tak neskapali. 4 krát, tak to nemohol si dať 4 krát. Ja ho aj tak dám, lebo slabý. A nemal som snajperku. Nedám. Vieš, ako som mal? No, hovor. Tu, počkaj, tu to vidíš? Berem si paintballku. Hej, Nechoď hneď. počkaj. Unite si mini. Obidva. Však som mu dal... To jak? Však je to RPGčko, zober si to RPGčko, nečakaj, ber si to RPG. Smoke! Ja chcem smoke! Ako môžu? Majú minigun furt, predávajú ho. Majú miniganu. Majú za 420 niečo kľúčikov. Alebo za Robuxy. Ani jeden nemá miniganu. Víš, to nemal vám. Prvý, mŕtvý, druhý. Okay. Teraz, keď mám túto RPG, tak nám to ide. A keď ty máš túto zbraň, tak už ideme náplno. Lukáš, to vrátiť, no? Ja mám takú jednu značku. Však daj si medkit. Kto? Daj si Nemoc. medkit. Mám molotov, som mal. Ale na čo ti je medky? Na čo som ti to kúpal z 250 Robuxov? Používam ho. Má 20. Jak? Má 12. Mŕtvý? Za chvíľku. Ale To náš je- prvý bal, ten má 12 zápek. Ktorý? Ty si slabý, ten, nie tento, ten druhý, však on ťa dá, ty si debil, man. Ty si debil, Tobias, si debil, To je ten pravý. ty si debil, lebo nevieš proste, Obidva som ubral 40. Dvadsať, 60. Koľko si im dal? Obidva 40, potom ďalších 40. Až nemajú metky, tak sme dobrá. Ty kokos môže ma trafiť. Nedá. Teraz nechoď hneď na nich, musíš tu počkať. Budem ti hovoriť, čo mi zrobí, som frager.
Tuto stoj, čakaj, nie, čakaj, poď, ja idem z druhej strany. Jeden to pozík. Ty kokos, to nedáva. Takých botov nebudeš dať. Ty kokos, to vezmeš sám byť. Dobré, Adi. Čo? Poďme ešte. Ja si ti musím poslať invite. Poslal som ti. Neposlal. Poslal. Ľudia, videli ste to, že ako som mu to poslal, mám to na videu, tak. Počkej, ty to furt natáčaš? Vieš čo, nie, nenatáčam. Ľudia, zahráme si ešte jedenkrát 2v2 a Obama. Dám kebabík. Púter, teda tortily si dám. Alebo neviem, či mi Adamku, môj brat kúpil kebab. Ty už hráš? Idem. Ja už nehrám, halo. Neklam. Neklamem, ty kokos. Však ty ani so mnou nie si! Čo? Ty si debil. Však mi Ty to si to prišlo. olivou. Ty si debil. Ja to viem si musím to znova. Dobre, to je jedno už. No, túto na teba celú čakám. Ja som to príjmol. A mám tu celú dobu čakám. Ja, Poha. to je Kristian. Ja som ti poslal a ty si proste mi to nepríjmul. No príjmul, ale si debil. Ujoinujte to niekam. Áno. No, ďakujem. Sme tu konečne. Nebudem ani hovoriť. Prečo? Však sme na videu, bro. No. Povedz niečo ľuďom aspoň. Čaute. Ale nie nejaké, čo promujeme vždycky. Vieš, čo promujeme? Akú stránku? Povedz. Áno. P.O. No. Tak končí to, vie to. G2A, stránka s hrami. Polil, stránka s hrami, kde si môžete kúpiť. Nie, je to ako G2A, ale je to lepšie. Zabil som mi dvoch. Ok, pôjdeme o tom. Sú to boti, tak čo chceš. I teraz mi ich nechaj, ďakujem. Nenechám. Ty kokozom. Asist. Mám 10 HP, chráň ma. Jak dlho vidíš? Tak to nedá. Prečo nemáš medkit? Malo to ti na dve Prečo si šiel do toho? Niečo sa do toho stane, má snajpov. Ty kokot, jak ty môžeš mať zbraň, keď tie zbraň vyjdú až 12 hodín, ty kokot, nie je to cheater, ale je to kokot. Výborne. Výborne! Ty kokos, jak som ho dal. To 60. A to druhého mi On sa líbol, ty debil. Tak to bude oveľa ľahšie. Prosím, nechaj mi ho teraz, fakt na video ako, prosím.
Aby si ho dal sám? Ne. Dobrá, nevadí. Aby budeš... Ja som, ty si mi dal dorážku, ja som mu zabil. Teraz ja idem úplne sám na neho. A Molotov, mŕtvý! Dobrá. No let's go. Z tohto videa to bude všetko, takže to by nás Nebude. Čaute ľudia, ahojte, pašte kusy. Umyte. Na A kryte. kúkajte